Kamil celou akciu zbabral. Spadl do potoka a všetok tabak zničil. Potom sa chcel prepchať cez plot, lebo ho naháňala hus, štípla ho do zadku, lenže sa mu v tom plote zasekla hlava. To je len debil, ten Kamil. No, a tak musela prísť jeho žena Jirka, natriť ho bravčovou masťou, aby ho z plota vyťahli. To je dobrá komédia s tým Kamilom. Počkaj, počkaj. Kamil a Jirka. Prečo mi to znie ako Emil a Mirka? Hurá! Ty si odhalil krycie mená postav mojej knihe. Ale ja si na žiadnu hus ani na plot nepamätám. Ale ja áno. Bude to výborná kapitola. Toto musím zdvihnúť. Pardon. Kročičelia defektov, počúvam. Ste blbý názov. No seru, seru, Zemile. Mám výborné správy. Zdravím, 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 pán Nikitin, počúvam. Praskla guma a poriadne rupla. Chápeš, Emile? Ano, ano, spolahnite sa, zalepíme, opravíme, promptne vybavíme. Dovidenia, dovidenia, pán Nikitin, dovidenia. Budeme pokračovať. Bohužiaľ, budeme, ale potom. Teraz mám zákazku, toto musím zobrať.